Hela, vítaj. Ahoj. Po druhýkrát sa teším, že sa zasa vidíme v kasíne. Ahoj, vítajte všetci. Heli, chcela by si mať teraz 20 rokov. Ani omylom. Prečo? Lebo ja si užívam to, čo je teraz. To, čo bolo predtým, ten nemala som rozum, nemala som nič. Nehovorím, že teraz mám rozum, ale je mi krásne. Je mi super, nádhera. Áno, my nie sme teraz, že múdrejší, ale my sme len skúsenejší. Však? Aj to je pravda. A pamätlivejší. Viacej si pamätáme, áno. Ale bude to asi aj tým, že veľa čítame. A viem, že aj ty veľa čítaš knihy. Čítaš stále? Áno. 3-4 knižky mám rozčítané, čo môj chlap absolútne nepochopí. Ale ja mu to stále vysvetľujem. Nedá sa, keď čítam detektívku, potom čítam nejaký filozofický traktát, potom čítam nejakú blbosť vyslovene, čo sa síce vyhýbam, ale aj to sa stane. A ja si od tých knížek niekedy potrebujem odpočinúť, takže striedam žánre. Aj to paráda. Tak vieš čo, nie je len tvoj manžel to nechápe, ale ani ja to nechápem. Ja keď čítam jednu, ja ju musím rýchlo stráviť, aby som, no to by som toto fakt nedokázala. Klobúk dolu. No a predpokladám teda, že keď máš teraz 4 rozčítané, takže v tej tvojej knižnici tých kníh bude teda neskutočné množstvo. Prosím ťa, čo s tým robíš, keď dočítaš a povieš si, no tak táto ma už nebaví, s ňou už nechcem ďalej. No, môžem povedať, že mám asi 1200 knížek doma. A teraz som objavila jednu veľmi dobrú vec. V parku v Novom meste nad Váhom je taká búdka, zachovala, kde vždycky prídem raz za 2 týždne a tam donesiem knižky, ktoré viem, že už nebudem čítať, lebo už som ich čítala, dajme tomu, 20 rokov dozadu. Každý druhý rok obnovujem to, čo bolo vzadu, presúvam dopredu. Takže teraz som objavila, že tam môžem dávať knižky a som veľmi spokojná, lebo vyhodiť knižka je hriech. Knižku, ale keď to môžem takto dať, ať vidím, že ľudia to berú a čítajú, tak som veľmi spokojná. Nechcíte to vedieť, že teda to som ja, to som nechcela povedať nahlas. A ty si normálne tam počkáš a sleduješ, že kto si tie knihy zoberie? Nie, to nerobím, lebo ja sama sa hanbím, že sa zbavujem knižiek, ale hovorím, idem na druhý deň, idem na tretí deň a vidím, že tie knižky miznú, takže som taká spokojná, že niekto si tie moje knižky zoberie. Presne, no ja si myslím, že toto naozaj nie je dôvod na to, aby si sa hanbila, veď to je úžasný spôsob, ako tie knihy posúvaš znovu niekomu ďalej, koho potešia. Je problém, ja som sa pýtala v knižniciach, je problém, keby som chcela venovať, že by som náhodou umrela, je problém, že venovať knižky do knižnice oficiálne, tam je veľký problém, takže už získavam taký, na Orave mám známych, ktorí povedali, že zakladajú a chceli by takto, takže už keď pôjdeme na Oravu napríklad s komorným orchestrom, viem, že môžem zobrať 20-30 knižiek, že im to tam môžem dať, oni to vďačne zoberú. S knižnicami je veľký problém, takže som rada, že aspoň takto. Nie, že by som sa zbavovala knižiek, ale niektoré už mám tak dlho, že už si hovorím, už si patria nájsť niekde inde miesto, aby niekto druhý sa z nich tešil. Ja som sa dočítala o tebe, vraj si údajne, kedy si chcela nosiť poštu na kolieskových korčuliach. Je to pravda? No, to je pravda, ale asi pred 10 rokmi som si zlomila meniskus na pravom kolene, takže bohužiaľ kolečkové brusle som musela zaškrtnúť, vyškrtnúť. A ma to mrzí, lebo som to chcela skúsiť, lebo ten bicykel dobrá vec. Ale ma to obmedzovalo, lebo na bicykli nemôžem vyjsť hore po schodoch, tak som si povedala, na kolečkových korčuliach vyjdem hore priamo. Bohužiaľ, z toho skončilo, no tak... Asi ti to nebolo osudom dopriaté, takže možno to tak bolo aj správne. No, spomenula si tu ten komorný orchester, tak povedz niečo, čo, aké aktivity s nimi teraz najnovšie plánuješ? 6., 7., 8. júna, znamená června, pre českých poslucháčov, budeme robiť koncert v kostole v Lednických rovniach. Tam budeme hrať Vivaldiho, Handla... Niektoré veci máme urobené moderné od Petra Breinera, to znamená Vivaldi plus Beatles, tak ako kombinácia, veľmi pekné vecičky, na to sa teším. No a dnes napríklad, aby som dokázala, že teda ozajne, keď sa mám husliak, tak dneska si zahrám aj na husle. Nechajte sa prekvapiť. Takže, vážení diváci, necháme sa prekvapiť, všetci sa tešíme a Helenke prajeme ešte krásny zvyšok dnešného večera. Ďakujem. Ďakujem. Ja neviem. Neviem, čo tí ľudé vydá na tom jazzu. Vraťme sa radši k folklóru. Ne? Však tu na to máme nástroj. Môžem? Tak ideme.